V budove mestského úradu je už niekoľko týždňov umiestnený e-box, teda nádoba na elektronický odpad, akumulátory či batérie. Ak teda máte doma nefunkčnú žehličku, kalkulačku či sušičku, choďte na prvé poschodie mestského úradu, kde e-box nájdete. Ak sa pýtate, prečo je nádoba na elektronický odpad umiestnená na úrade, tu vám ponúkame odpoveď. E-box nie je vo vlastníctve mesta, máme uzatvorenú zmluvu s opravnou organizáciou a v prípade odsúdenia alebo poškodenia by malo mesto s týmto náklady. E-box má dve časti, zvlášť na drobný elektrický odpad a zvlášť na batérie a akumulátor. Zoznam toho, čo do nádoby patrí, si môžete prečítať v titulku. K dnešnému dňu je v Bánovciach len jedna nádoba e-box. Už pri uzatvorení zmluvy sme žiadali a následne opakovane žiadali o dodanie ďalších e-boxov, avšak momentálne to nie je možné, nakoľko táto organizácia chce pokryť potreby niekoľko stoviek obcí na Slovensku. Predmety, ktoré odovzdáte do interiérovej nádoby, budú zrecyklované.